Je tu ďalší diel série Informatika s Yetim. Venujem sa tu Google tabulkám. Témou dnešnej lekcie bude podmienené formátovanie. Využijem na to stránku Prask. Prask to je súťaž určená pre všetkých základoškolákov, ktorých zaujíma matematika a informatika. Keď si pozrieme na výsledky, tak vidíme, že tu pracujú hlavne žiaci z intelektovo nadaných škôl. Máme tu aj piataka zo školy pre mimoriadne nadané deti. A budeme sa tu venovať Excelu a nachádza sa tu článok, kde máme nejaké základy, ktoré musíme vedieť, ak sa chceme zúčastniť súťaže Excelovej. No a tu je to, čo budeme využívať. Niečo z toho vieme. Vieme, že každá bunka má svoje meno. Meno nám určuje stĺpec a riadok. Vieme meniť aj farbu pozadia. No a tu sa dostávame k téme dnešnej lekcie, k podmienenému formátovaniu. To si môžeme ukázať už priamo v Google tabulkách. Napríklad si vybereme túto oblasť od A1 až po K1. Mohol by som to najrýchlejšie asi vybrať myšou, ale zopakujeme si skratky, ktoré už poznáme. Takže Shift a šipka doprava a postupne si pridávam to, čo chcem. Chcem túto oblasť. No a vyberiem si teraz formát a tu mám na konci vymazať formátovanie. To použite vtedy, keď chcete zrušiť všetko, čo ste povymýšľali, ale nás zaujíma podmienené formátovanie. No a máme tu ten rozsah od A1 po K1. Rozsah sa určuje tu dvojbodkou. Prvá bunka A1, posledná bunka K1. No a môžeme hneď využiť formátovať bunky, ak nie je prázdna. Je prázdna, dáme, že. Ak je bunka prázdna, tak necháme, nech je predvolená, taká slabozelená. Dám hotovo a to pravidlo sa nám hneď použilo. Teraz do prvej bunky niečo napíšem, čím bunka nebude už prázdna a vidíme, že to formátovanie sa zrušilo. Keby som chcel dať čísla rastúce, už známym spôsobom musíme vybrať obidve a nakopírovať ten vzorec, takže potiahneme ten modrý štvorček. Potiahnem to až po bunku J1. Všade sú čísla, vidíme, že to zelenkavé pozadie zmizlo. Môžeme pridať ďalšie pravidlo. Dáme, že ak je číslo, ktoré tam je, väčšie než, môžeme dať aj rovné, väčšie alebo rovné ako 5, tak zmeníme ten štýl formátovania na žltý, bude žlté nie pozadie, ale žlté písmo. Týmto meníme písmo, farbu písma, týmto farbu pozadia. Môžeme zmeniť aj, aby to bolo tučné písmo. Len vždy si musíme dávať pozor, že aký máme rozsah. Toto, čo som momentálne robil, by platilo iba pre jednu bunku. A to ja nechcem. Tak ten rozsah si idem zmeniť. Použiť na rozsah. A vyberieme celý ten riadok od bunky A1 až po bunku K1. Vidíme tu. Dáme to použiť. Tučné písmo sme dali a zmením farbu na
nejakú inú farbu písma, aby to bolo lepšie vidieť. Dám modrú. Modrú, tučnú, môžem dať aj šikmé písmo a dám hotovo. A vidíme, že to naozaj funguje. Bunky, ktorých hodnota je číslo väčšie ako 5, väčšie alebo rovné ako 5, zmenia formát. Napríklad zmažem to a zostáva ten formát s tým pozadím, pretože teraz je bunka prázdna. Ak tam dám číslo menšie ako 5, dajme tomu 0, tak sa nám zmení aj pozadie. Opäť si vyberiem tú istú oblasť. Ideme pridať ďalšie pravidlo. Môžeme pracovať aj s textom. Dáme si, že ak text bude obsahovať písmeno A, tak chceme dať pozadie žlté. Opäť hovorím pozadie, ale zmenil som farbu písma. To môžem vrátiť na čiernu. Pozadie sa mení touto ikonkou. Farba vyplne. Tak. A dám to aj tučné. Hotovo. Skontrolujem si, či mám správny rozsah. A1, K1. No a dajme tomu, sem napíšem nejaké slovo. Mačka po turecky je kedy. To slovo neobsahuje písmeno A, takže nič sa tam nepomenilo. Ideme sem, dáme tam fare, čo je myš. A vidíme, že máme tučné písmo, žlté pozadie. Takže všetko funguje tak, ako sme chceli. Keď dám číslo väčšie alebo rovné ako 5, tak sa použije formát tento. Vidíme tu, že aké bude pozadie, aké bude písmo. Naozaj to funguje. Teraz, keď dáme prázdnu bunku, zelenkavé pozadie, a keď bude obsahovať písmeno A, napríklad tu dáme jablko, to je alma, tak máme to pravidlo, kde bude pozadie žlté, písmo bude tučné. No a keď sa chceme vrátiť naspäť, vybereme ten náš rozsah, dáme formát, vymazať formátovanie a sme späť v nudnej tabuľke.